veľmi netradičné. Na Slovensku vôbec nie som zvyknutý absolvovať takéto podujatia. Je to niečo nezvyčajné, niečo extrémne pozitívne. Musím povedať, že keď som sa poprvýkrát dozvedel o myšlienke manažérie, tak som bol nesmierne nadšený a som si uvedomil, že to je presne to, čo potrebujeme. To je presne to, čo potrebujeme dostať na univerzity, to, čo potrebujeme dostať do školského vzdelávania, aby istým spôsobom, takou samomotiváciou sme sa neformálne vzdelávali, lebo myslím si, že samozrejme formálne vzdelávanie má svoju úlohu, ale neformálne a informálne vzdelávanie, o tom vlastne je tá manažéria, že vlastne ľudia sa rozhodnú a v nejakom neformálnom prostredí získavajú isté zručnosti, ktoré žiaľ náš formálny vzdelávací systém neposkytuje, tak tieto zručnosti získavajú a je to úplne úžasné, takže moje gratulácie, nadšenie a cítil som sa veľmi príjemne. Viete, tých tém je nesmierne veľa. Ja myslím, že táto téma dôvery je téma veľmi široká. Je to téma na celý rok, je to téma extrémne dôležitá, lebo tá dôvera, respektíve jej opozícia, nedôvera, je, by som povedal, takým základom rozvoja spoločnosti. My sme spoločnosť veľmi uzavretá, a vlastne znakom tej otvorenej spoločnosti je tá dôvera. Znakom uzatvorenej spoločnosti je nedôvera. Čiže a priori pristupujem k vám negatívne alebo pozitívne. Som otvorený, mám vlastnú seba dôveru, lebo na to, aby ste dôverovali, musíte si veriť aj sám sebe. Takže ja si myslím, že táto téma je extrémne zaujímavá a potom tých tém je nesmierne veľa. Mňa mimoriadne zaujala téma, ktorá tu bola len okrajovo spomenutá, to bola tá téma, ktorú reprezentovala Žanet, a to je rómska problematika. Ja si myslím, že rómska problematika, chápanie Rómov väčšinou a väčšiny Rómami je niečo, čo pre Slovensko je najväčšia výzva do tohto storočia. A podľa mňa otázka rómskej problematiky je akýmsi indikátorom vyspelosti našej spoločnosti. Keď budeme schopní Rómov chápať ako rovnoprávnych občanov, ako občanov, ktorí prinášajú pridanú hodnotu našej spoločnosti, vtedy budeme môcť povedať o tom, že slovenská spoločnosť je otvorená a vyspelá. Pokiaľ Rómovia budú na okraji našej spoločnosti, pokiaľ bude väčšinový názor taký, že sú príťažou, tak budeme nevyspelá spoločnosť.